Biblia hovorí, že z každého slova budeme smieť. Z každého slova. A tam, na tom súde, tam bude odhalené naše motivy. Prečo sme to robili? Prečo sme tak rozprávali? Všetko. Všetko, všetko, všetko. Saurela, Saela, jednoducho odhalíme. Dokonca aj náš motiv. Prečo sme to museli robiť? Prečo sme museli klamať? Lebo si chcel, alebo si to musel, alebo ja neviem, každý umysl. Všetko tam bude zjavené v ten deň. 1. Korinským 4.5. Korinským 4.5. A tak nesúďte ničoho pred časom, dokiaľ nepríde Pán, ktorý aj osvietí skryté veci tmy a zjaví úmysly srdc. A vtedy bude mať jeden každý chválu od Boha. Neviem, či pozeráte, ale čakáte na verš? Dobre, čakajte si na verš. Máme? 4-5. OK. A tak nesúďte ničoho pred časom, dokiaľ nepríde Pán, ktorý aj osvietí skryté veci tmy a zjaví úmysly srdc, a vtedy bude mať jeden každý chválu od Boha. Amen? Neviem, či ste to pochopili, ale poviem to takto. Vieš, dneska sa stáva, že niekto sa súdi, ale veľa ľudí sa súdi dneška pre niečo, ale hádal sa, viete čo. A teda, ja mám pravdu, ty máš pravdu. Nie, bo ja mám pravdu, nebo ty máš. Nie, bo rozumieš. A každý sa hájí sám za seba. Ale hovorí, nesúďte sa, nemáte sa. To je zbytočne. Lebo prečo? Lebo človek dneska nie je taký úprimný. Úprimný, áno, máš pravdu. Áno, ja som taký. Áno, áno. Ne, ale každý sa chce vadiť. Za hočico, za trošku pozemku, za, ja neviem, brat proti bratovi, sestra proti sestre, matka proti dcere, syn proti otcovi. Vadí, súdy, spory dneska. Pozrite sa na súdnictvo dneska. Koľko súdy sú zanepraznené a zaoberajú sa iba takýmto veciam. Jeden druhého súdi, jeden druhého obvinuje. Nechá bez obvinia, nechá bez súdino, prekadá váš to tak podá, kadá. Nechá bez čačipe nadol, ne, bo malý čačipe. Nechá bez, nechá bez na tom múkel, ná, bo malý čačipe. Ino zatvrdilo, ale toto vidíme. A tak nesúďte ničoho pred časom. Dokiaľ nepríde Pán, ktorý aj osvietí skryté veci tmy a zjaví úmysly srdc, a vtedy bude mať jeden každý chválu od Boha. On je môj sudca, on mi dá spravodlivo, on je môj sudca, on bude súdiť v mojom spore. On je ten, ktorý zjaví úmysel, pravý úmysel. On ako ďalena soskeva, soskeme mám maravas, za čo som sa ja hádal. V tomto svete je také porekadlo, že je múdrejší, ustúpi na. A je to pravda, he? No prečo by som sa s tebou mal hádať? Ja viem, že mám pravdu. A ja vidím, že ty vyspinec, kerestud, ľavý, veskedinec, ča konakeres, ča zbytočná ľavý, to tak na rozbroje, zbytočne. Ale múdre som služby tým, že OK, môžem tu dávke. Ja si pamätám, že veľmi dávno, neviem prečo ti teraz mi to prišlo na ono. Že veľmi dávno, už keď sme boli mladí, čo ja koľko som mal možno, neviem, 13. 15 rokov. Som sa s jedným chlapcom ale veľmi akože priečil. Nebyli sme sa, ale priečil o niečo. A nie o čom som teraz tá téma bola, ale pamätám si, že uvidíš, keď je Pán Ježiš dole, uvidíš, to mal z nás pravdu. Tak som bol v srdci akože, iba aj
Že som chcel dokázať, že on nemá pravdu, že ja mám pravdu. Ja som chcel prečiť a ukázať mu, dokázať mu, že ja mám pravdu a toto. A keď som videl, že on sa nedá, on tvrdí stále to isté, ja som bol som si istý, že ja mám pravdu v tom, tak som mu povedal jednoducho, dobre, teraz s týmto pôjdeme, keď príde pán, tak som mu povedal, OK, uvidíme, keď príde pán Ježiš, on nás v tej veci rozsúdi. Ale ja som prešli roky a toto na nás mi prišlo, prečo toto? A vidíš, a teraz Boh zase mi to prišlo na môj, prečo? Lebo všetko Boh má zaznamenané, všetko. A preto hovorí, nesúďte sa s nikým, nepreč sa s ním. Pán vie, pán vidí, pán všetko má zaznamenané. Amen. A si to budeš uvedomovať, povieš si, no ale prečo ja sa s tým potrebujem hádať, prečo? Ja viem. Ale ak ty to nechceš prijať, lebo ja neviem, necháme to na Boha. Necháme to na ten čas, keď príde Pán. A všetko tajné, všetko bude zjavné. V ten deň. OK. Veci, ktoré sa dnes stávajú, veľmi často, že my si môžeme, alebo my žijeme v tom, alebo sme žili v tom, nehovorím, že teraz žijeme v tom, alebo ak žiješ v tom, teraz to máš veľký problém. Ale my sme žili v tom, že sme, či chceli, alebo nechceli, či to bolo umyselné, alebo neumyselné, stále sme klamali. Klamali sme našich rodičov, klamali sme manželky, mužov, klamali sme deti, klamali sme rodinu, klamali sme chodca vám. Na penáze skočačov. Ja teraz nehovorím, ale v jednej veci, ale vo všeobecnosti sa nám stalo, že sme neboli vo všetkom akože čestní, spravodliví, ale v niečom sme museli zaklamať. Niečo sme museli zaklamať, alebo chceli sme zaklamať, to už Boh vie. Ale stalo sa nám. No dneska to už nemáme robiť. Ak poznáme pravdu. Ak žijeme v pravde, lebo Boh je pravda. Amen. Boh je spravodlivý. V ten deň súdu nebude existovať nejaké tretie riešenie. Alebo Boh nebude mať nejaké tretie riešenie. Tam budú iba dve. Dve riešenia. A v tých dvoch riešeniach jednoducho my sa budeme v tých dvoch veciach alebo pozíciách nachádzať. Vlastne to je dôležité, v akých týchto dvoch pozíciách sa budeme nachádzať. Rozumiete? V tých dvoch pozíciách. Lebo tretie riešenie už tam nebude. A tá prvá pozícia je, že sa budeme nachádzať v tej prvej pozícii, kde budú naše záznamy vymazané krvou Ježíša Krista. Počuješ? Barantovou krvou. Ne? Našim spasiteľom, ktorým je Ježíš Kristus. To je tá jediná pozícia. Lebo každý není dokonalý, he? Každý zhrešil, ale máme milosť od Boha, máme krv Ježíša Krista, aby sme sa v nej obmýli. Amen. Takže tá pozícia je jedna, a to je, nech nám Boh milosti, aby sme sa v tej pozícii všetci našli. Naozaj. Je pozícia, kde naše záznamy budú vymazané krvou Ježíša Krista. Alebo budeme stať na pozícii, kde tieto záznamy nebudú vymazané, ale tieto záznamy budú stáť proti nám. Rozumiete? Lebo ak by ostali aj naše záznamy, ak by neboli vymazané krvou baránkovou, čo si myslíš, tak tie zostate záznamy by svedčili proti nám. Ale tak máme milosť a vieru v Krista Ježiša Krista, he? A máme odpustenie hriechov, že deň, keď sme ho prijali za Pána Spasiteľa, amen, tak Boh nás očistil svojou krvou, očistil a vymazal tieto záznamy. Takže budeme stať na tom súde, ale čo tam nebude?
nebude tam žiadny, žiadny záznam o nás. O našom starom človeku. Amen? Lebo Biblia hovorí, že každý človek tam bude musieť stať. Každý, aj my. Lenže budeme mať vinu v tom, že zaznamy nebude tam. Wow. Amen? A keď príde žalobca a bude hovoriť na nás, žalobca, ktorý je Satan, he? Súd bude chcieť vidieť dôkazy. Ale príde obhajca, Pán Ježiš Kristus. A otvorí knihy a tie knihy budú prázdne. Wow. Tie knihy budú prázdne. Prečo prázdne? Prečo? Lebo vybielil svoju krvou nás. Očistil nám mám jedné rucho. Amen. A my už nežijeme v riechu, ale žijeme v svetosti. Pán Ježiš Kristus nám dá biele rucho a aj keď sa stane, že sa niekedy pošvitneme, padneme, ale ja neviem čo, zašpinieme to rucho, tak máme nádej v krvi Ježiša Krista. A vždy, keď sa niečo stane, veríme v tej krv a príjmame tú krv na očistenie a zase to rucho bude biele. A v zjavení Ján vidí, a videl som nespočetný národ, zástup, ktorí boli, a to sú tí, ktorí si oblili svoje rucha v krvi barankovej. Amen. Halleluja. Takže my tam budeme stáť, ale budeme stáť v bielom. Halleluja. Wow. Toto je dôležité, že máme krv Ježiša Krista. Že nemusíme žiť v rieku, ale keď je Satan a bude nám hovoriť o našom starom človeku, o našom starom ja. A ty mu umeješ. A ty povieš, áno, ja som naozaj. Áno, nesomáš. Tu ide teraz o teba, komu uveríš. Buď uveríš Satanovi, alebo uveríš Ježišovi. Lebo Satan bude v nás vidieť len starého človeka, ale Ježiš Kristus. Nového. A keď ty uveríš Ježišovi Kristovi a keď príde Satan ďabol a ti bude hovoriť, že ty si taký a taký a povedz, nie. Ja nepríjmam od teba, Satane, toto klamstvo, lebo ty si od pradávna starý lúhar, starý kramar. Ja som teraz nové stvorenie. Amen. Ja som novým stvorením pred Pánom, ja žijem novým stvorením a nebudeš ma klamať, ja som iný. Amen. A to, čo uveríš, to budeš aj žiť. Tak budeš aj vyzerať. Tak bude aj spôsob tvojho života. Tak v tvojom živote už nebudú tie staré veci, staré zvyklosti, ale budú v tvojom novom živote tie nové veci. Nový človek, nové veci. Amen? Prečo? Prečo? Lebo staré veci pominuli. Staré veci zomreli. Staré veci už neexistujú. Amen? Ja môžem teraz vidieť nových ľudí, nového Manieho, nového Diliu. Nových ľudí. Amen? Ja som už nový človek, nové stvorenie. Ale ďabol ten nedá pokoj. On má ofuravo džubino. Ten vždy stále príde a hovorí, hovorí. OK, čo bolo, to bolo. Ale teraz už nie niečo bolo. A preto nech hovorí, čo hovorí ten Satan, ďabol, nechaj ho. Nechaj ho. Nevšímaj si ho. Nevšímaj si ho. Nech hovorí o tebe, ja neviem čo. Nevšímaj si ho. Nedávaj mu miesta. Viete, nedávali mu miesta. Dneska ráno som bol počínaný, som počul dobrú kázeň. Ja som uložil na Facebooku, pozrite si to, je to svedectvo. Jednoho brata, nejako meno som zabudol. Ale on tam hovorí, vieš, keď ako deti, keď sa hrávali, a keď niekto, keď my sme sa, ako po deti sme sa hrávali, a keď niekto nám chcel robiť na zlost, tak sme si ho jednoducho nevšímali. Robili sme sa, že si ho nevšímame. A stále niečo skúšam na nás, rozumiete, pískala, alebo čo ja viem, ale my sme sa jednoducho nevšimali. Rozumiete? A tak to je aj v tom živote. Keď nedávate miesto ďabolu, to znamená, nevšimajte si ho. Nevšimajte, čo hovorí. Nevšimajte, hovorí, čo si hovorí. Jednoducho nedávate miesto ďabolu. Ale dávajte miesto Bohu. Ale bez toho živíte. Po svojom živote. Otvorme si Matúš 16:26-27.
Matei 16, 27. Lebo syn človeka príde v sláve svojho otca so svojím anielmi a vtedy odmení každého podľa jeho skutkov. Tak vtedy on bude odmena. Jedných odmení večný život, jedných odmení výkon. Biblia nás učí, že základom našho spasenia nie sú dobré skutky. Ale Božia milosť a naše dobré skutky Čo nás učí Biblia? Že my nie sme spasení zo skutkov. To znamená, že nie sme na základ nevychádza, naše spasenie není v skutkoch. Počuj dobre teraz. Počuj dobre. Ale my konáme dobré skutky preto, lebo to musím prečítať, aby si... Amen. Naše dobré skutky vychádzajú len z toho, že my žijeme s Bohom. Okay. Takže ak my konáme nejaké dobré skutky, ak je v našom živote teraz dobré skutky, tak to vychádzajú len z toho, že náš život je v Kristu Ježišovi. Amen. My inak nevieme konať dobré veci, dobré skutky. A ak konáme dobré skutky a konáme dobré diela, tak to len preto, že už náš život je v Kristu Ježišovi. Amen. Prečo? Lebo Biblia hovorí, že Ježiš už nám pripravil aj tie skutky, aby sme v nich chodili. A kedy v nich budeme chodiť? Len vtedy, ak budeme v Kristovi. Takže keď sme v Kristovi a konáme dobré skutky, vyplýva z toho, že náš život je v Kristovi Ježišovi. Amen. Takže čím sa môžeme chváliť? Môžeme sa chváliť tým, že sme v Kristu Ježišovi. Čím sa môžeme chváliť? Tým, že robíme dobré skutky, ale tie skutky už vopred pripravil náš Pán. Amen. Takže my by sme vôbec nekonali dobré skutky. Vôbec, ak by sme nemali Krista. Ale keď sme prijali Krista, vtedy sme mohli robiť tieto skutky. Až len vtedy sme mohli urobiť v našom živote dobré dielo skutky. Rozumiete? Bio Kristus, šo robí na keď raz ani je skutku zlačo? Samé skutku ľas nazmať, namačeť. Každý tvoj skutok by bol zbúra proti Bohu. Ale keď ty robíš, ak robíš dneska dobré skutky, ver, že to len preto, že ty si v Kristu Ježišovi a Kristus je v tebe. Amen. Preto. A preto Biblia hovorí, ja sa nechvalím skutkami. Prečo? Aj keď to mám dobre, veď sa nechvalím. Nechvalím sa ja, ale chváli sa Kristus. Amen. Pavol hovorí, ale nechvalím sa ja, nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. Čiže to dobre, čo konám, nekonám ja, ale koná Kristus vo mne. Aleluja! To je úžasné, amen? Tak nechvalím sa ja, ale chvalím Krista, ktorého žije vo mne. On žije vám treba. A keď konám dobre skutky, nekonám ja, ale koná ich Kristus vo mne a cezo mňa. Amen? Aleluja! Takže chvála Pane, hoď ste aká nejaké stalo, a kto dôjde, že sa vláčo máš, tak to mi vďaka tomu, že Ježiš žije v tebe. A nie, kde pozorí ste na to, keď budete slávať sa vede v leske, lebo budete mať problém s Bohom.
lebo Boh je žiarlivý Boh a on sa nedelí s nikým a s ničím so svojou slávou. Amen? Ak táto sláva patrí, ak tvoje skutky, dobré skutky, ktoré si konal, nepatrí tebe, ale patrí Bohu. Takže ďakujem jemu za to. Dokonca aj toto, čo dneska urobil o Vilnius, to, že prišiel k Angele a Hendelake odmah Pimpe. Ďakuj Bohu, toto nie je tvoj skutok, to je Boží dobrý skutok. Lebo Boh sa v tom oslavil. Amen? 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 Tu si ukázal, že nechceš žiť ty, ale chceš nechať žiť Krista. Amen? Lebo Boh nám odpustil a Boh chce cez nás, chce odpustiť aj vám. Aleluja. Boh chce odpustiť každému von. Cez teba. Amen? Lebo môže sa stať, že tebe niekto ublížil. Môže sa stať, že celý život. Máš nenávisť voči nejakej osobe. Máš ho nenávisti. Trpíš na to. A máš v srdci plán, alebo čo ja viem, ublížiť mu. Nechaj to na Boha. To je pomsta Boha. Ty žij spravodlivo a čestne. A ak môžeš, odpúšťaj. Lebo ak ty odpustíš, aj tebo bude odpustené. Aj tebo bude odpustené. Lebo ak vy neviete odpustiť, ani vám nebude odpustené. Ani v tomto, ani v budúcom. To hovorí Božie slovo. Preto tu sme, bratia. Tu žijeme, bratia. Preto žijeme nie pre dnešok, žijeme pre zajtrašok. A preto, že nevieš, kde budeš zajtra, dnes konaj dobro. Dnes odpúšťaj, aby si zajtra mohol byť v nebi s našom Pánom. Aleluja. Amen? Amen? Ak máš niekoho v nenávisti, ak máš niekoho proti niekomu niečo, ak držíš niekoho v nenávisti vo svojom srdci, ešte dnes, hovorí Biblia, ešte dnes odpust a nedovol, aby slnko zapadlo na tvojim životom. Aleluja. Amen? Yes. Toto je tiež veľmi dôležité. Predvolanie k súdu. Predvolanie k súdu. Možno si si dal otázku teraz, možno niektorí si dali otázku, ale ak som spasený z milosti, kto je spasený z milosti? Amen. A teraz si môžeš dať otázku, OK, ale pastor, ak som spasený z milosti, prečo ešte musím ísť na ten súd? Či nehovorí Biblia, že ten, ktorý byl Ježíša Krista, prešiel zo smrti do života a ten nejde na súd? Tak prečo by som ešte mal ísť na ten súd? Ak som z milosti spasený, ak verím, že som spasený, počúvaj, ak verím, že som spasený dnes, prečo budem musieť ísť na ten súd? Preto, lebo dnes si spasený, zajtra nemusíš byť. You understand? Pretože dnes môžeš byť spasený, ale zajtra už nemusíš byť. Preto neraduj sa za dnes, že si dnes spasený, ale žiješ dokonca verne v spravodlivosti, čestnosti a dokonaj svoje dielo. Amen? Dovtedy pokiaľ nepríde Pán. Dovtedy ukáž svoju vieru. Žij vieru. Pokiaľ buď nezomrieme, alebo pokiaľ nepríde ten deň Pán. Dovtedy máme žiť vieru. Dovtedy pokiaľ nepríde Pán, alebo nepríde smrť v tom živote, neprestávaj žiť život viery. Neprestávaj žiť život viery. Lebo nikdy nevieš. Lebo nehovor si, že stojíš pevne, že stojíš pevne, lebo nikdy nevieš. Niež môžeš stať pevne, ale za to môžeš spáť. To je človek. Napríklad, Biblia hovorí, že keď Pán Boh bude súdiť, tak on nás bude súdiť zo zákona. Alebo ako sme žili. Biblia hovorí tak, nás bude žiť, súdiť podľa toho, ako sme žili. Vieš, keď prídeš pred Bohom, tak Boh to nebude súdiť preto, ako máš farbu. Boh ťa nepredvolá, nebude súdiť preto, ako máš farbu. Akým jazykom rozprávaš. Boh ťa nebude súdiť preto, aké máš postavenie, či si niekto, lebo či si nula. Boh ťa nebude súdiť
preto, že si dobrý alebo zlý. Počkajte. Podľa rasy napríklad, aká si rasa, či si, čo ja viem, Žid, Róm, Slovák. Ne. Boh ťa nebude súdiť podľa spoločenstva, akom spoločenství žiješ. Ani dokonca podľa toho, aké vzdelanie máš. Ani dokonca podľa toho, ako vyzeráš. Podľa tvojho výzoru. Podľa tvojej schopnosti. Boh ťa nebude pozerať ani na tvoju schopnosť. Ako máš schopnosť. Dokonca Boh ťa nebude súdiť ani podľa toho, že či si bol člen alebo nečlen cirkvi. Alebo podľa toho, či si vyznal alebo nevyznal Krista. Lebo Boh nás môže súdiť iba podľa našich skutkov dobrých alebo zlých. Dobrých alebo zlých. Iba podľa toho nás bude môcť súdiť. Dobré skutky sú výsledkom srdca naplneného láskou k Bohu a k človeku a je to veľmi z intimného vzťahu s Ježišom, ktorý motivuje, aby konali dobré skutky. Amen. Pred chvíľou sme povedali, že naše dobré skutky konáme preto, lebo máme dobrý vzťah s Ježišom a to, že máme dobrý vzťah s Ježišom, to nás inšpiruje, aby sme konali dobre. Amen. Amen. Takže môžeme povedať, že ten človek, ktorý nemá v sebe Krista, ktorý neprijal však Krista, bude súdený. Amen. Bude súdený. Prečo? Lebo nemá v sebe Krista, potom tým pádom nemohol byť ani inšpirovaný, ani pohnutý Kristom, aby konal dobré veci. Amen. Preto je bolo veľmi dôležité prijať Ježiša Krista, mať Ježiša Krista. Lebo ak máš Ježiša Krista, on bude konať v tvojom diele, v tvojom živote, aby si dokonal tie dobré diela. Amen. Boh nám dal Ducha Svätého a ten sa snaží, aby sme žili ten svätý život, požehnaný, svätý život, posvetený, oddelený. Amen. On sa bude snažiť, Duch Svätý sa bude snažiť v našom živote, aby sme konali dobré veci. Amen. Ty sa snažíš robiť zlé veci, tvoje ja, tvoje staré, čo ja viem, tvoj charakter, ale Ježiš a Duch Svätý, oni sa snažia robiť svätý, svätý dielo, svätú prácu. Wow. Na tom by sa dalo rozprávať veľa, veľa. Kazateľ 12, 13, 14. Môžeme si pozrieť. Kazateľ 12, 13, 14. Kazateľ, kniha je veľmi dobrá. Prečítajte si ju dobrá. Tí, ktorí ju nemáte prečítanú, alebo tí, ktorí máte ju prečítanú, prečítajte si to ešte raz. A hlavne ten koniec. Lebo toto je niečo, čo stojí v kazateľovi na konci. Počúvajte. Suma všetkého toho, čo si počul, boj sa Boha a ostrihaj jeho prikázania, lebo to je povinnosťou každého človeka. Pretože Boh privedie každý skutok na súd i každú vec skrytú, už či je dobrá, alebo či zlá. Amen? Slovo na záver všetkého toho, čo si počul. Sa šumňal. Boha sa boj. A jeho prikázania zachovávaj, lebo toto je povinnosťou každého človeka. Boh predpovedá na súd každý čin. Vlastne Boh predvolá na súd každý čin. Všetko, čo je skryté, či je to dobre, alebo zlé. Či je dobre, alebo zlé. Dievči, keď dnešné súdnictvo, keď niekto súdi niekoho, alebo odsúdi, tak iba z jedného dôvodu, že prekročil práva, alebo prekročil zákon. Tak potom aj Boh bude súdiť človeka z toho, že urobil, že preskočil zákon. Obvyklým spôsobom je zisťovanie priestupku, či bol porušený zákon, ktorý bol daný na dodržovanie.
Takže obvyklým spôsobom je, porušil on niektorý zákon, sú na to dôkazy. Ak sú na to dôkazy, tak bude odsúdený. Áno, tie dôkazy dôkazujú o tom, že porušil určitý zákon, určitý pravidla. A preto Boh tiež bude mať meradlo, podľa čoho nás bude súdiť. A tým meradlom bude Boží zákon. Boží svätý zákon. 10 Božích prikázaní. A apoštol Jakub presne udáva, ktorý je to zákon, z ktorého nás bude Boh súdiť. Môžeme si to pozrieť. Jakub 2.12. Jakub 2.12. Jakub presne udáva tento zákon, z ktorého nás Boh bude, podľa čoho nás Boh bude súdiť. Alebo podľa akého zákona? Zákona nás bude Boh súdiť. Jakub 2.12. Máme? Čaj mu dáme kalové triky kádej, pravode. Mariam, díky. Tak hovorte a tak romte, ako takí, ktorí máte byť súdení zákonom slobody. Vidím na vás, že nemáte žiadne zjavenia. Wow. Ale ideme do toho ešte raz. Čítajte so mnou. Tak hovorte a tak robte, ako takí, ktorí máte byť súdení zákonom slobody. Takže Boh nás bude súdiť zákonom a ten zákon sa volá zákon slobody. Ktorý je zákon slobody? Aký Boh dal nám zákon? Kde vidíme zákon slobody? Kde je ten zákon slobody? No? Trošku vás napnem. Možno viete. Čo je to ten zákon slobody? Čo je to ten zákon slobody? Čo sú tie zákony slobody? OK, ideme, lebo nemáme čas. 11. verš. 11. verš. Verš hore. Jeden verš hore. Lebo ten, kto povedal, nescudzoložíš, povedal i nezabiješ. A ktedy nescudzoložíš, ale vraždíš, si prestupníkom zákona. Aký zákon nám Boh dal? 10 Božích prikázaní. A Biblia hovorí, alebo Boh hovorí, že tieto zákony sú zákon oslobodenia. Sú zákon slobody. Tento zákon je zákon Božieho charakteru. Tieto zákony, 10 Božích zákonov, čo myslíte? Kaké? V týchto 10 Božích zákonov je Božia láska, ktorá teba a mňa oslobodzuje. Aby sme nežili v hriechu, ale aby sme žili v slobode. Amen? A každý človek bude dodržovať tieto zákony. My budeme slobodní a žiť v láske. Budeme žiť v láske a spravodlivosti. Amen? Boh nedal tieto zákony, aby nás odsúdil, ale Boh dal tieto zákony, aby nás spasil. Amen? Tak my nemôžeme pozerať na tieto zákony Božie, ako na niečo, čo nás usvedčuje. Amen? Amen? Áno, zo zákona sme usvedčení. Ale to neznamená, že keď budeme usvedčení, máme ostať v tom. Toto zákon sme usvedčení, že sme hriešni, ale to neznamená, že máme ostať v hriechu. Lebo Boh má aj riešenie. Amen? Poď von z hriechu. Poď von. Amen? A Boh ti ukázal ako? Napísal 10 Božích zákonov. Podľa toho, či budeš takto si... Teraz otázka.
Podľa zákonu, podľa 10 Božích zákonov som zistil, že som hriešný. Amen? Ale zase, ak budem zase dodržovať 10 Božích zákonov a žiť podľa toho, budem slobodný. Takže tento verš môžeme kľudne čítať, že tak hovorte a tak robte, ako také, ktorí máte byť súdení zákonom slobody. Wow. Tak robte, tak žijte, tak konajte, aby sme boli súdení zákonom slobody. Amen. Takže my sa nesmieme pozerať na tento zákon, ktorý nás, čo ja viem, odsúdi na smrť. Ale my sa musíme pozerať na tento zákon, ako na zákon spasí. Amen. Na zákon, ktorý nás oslobodí. Rozumiete? Preto Boh dá 10 Božích zákonov. Aby sme nestali, nežili ďalej v hriechu. Ale aby sme sa posvetili a oddelovali pre Boha. Lebo Boh je svätý. Amen. Jeho zákon je svätý. Amen. A každý, kto dodržuje jeho zákon, je svätý. Halelúja. Jeho cesta je svätá. A každý, kto ide po jeho ceste, je svätý. Halelúja. Amen. Otázka. Na tomto súde bude veľmi dôležitá otázka. Či sme umožnili Ježišovi, aby cez náš život bola prejavovaná jeho láska. To je veľmi dôležité. Lebo Boh je láska. Boh je láska. A Boh sa chce prejavovať ako Boh lásky. A teraz, ak ty si prijal Ježiša Krista, tak predstav si, ty si prijal lásku. Amen. Zoberme si, že teraz Ježiš není Ježiš, ale je láska. Takže ty si prijal lásku, čo myslíš, čo ty budeš? Ty budeš tiež láska. Amen. Ak Ježiš žije v tebe, potom žije v tebe čo? Láska. Ak ty budeš niečo konať, tak nebudeš ty konať ty, ale bude konať láska. Amen? Amen? Je to veľmi jednoduché. Boh je láska a Boh žije v nás. A budeme niečo konať, niečo robiť, tak budeme to robiť z lásky, nie z zaštirovosti. Na, čo ja viem, sa v tebe hnal, špekulantstvom alebo niečom podobným. Ale nie, je to z lásky. Je to z úplnej lásky. Lásky samu seba, lásku druhému bližnému. Amen. Boh nechce, aby si miloval len bližného. Dokonca Boh hovorí, miluj sám seba, miluj bližného tak, ako sám seba. To neznamená, že nezostávaj len pri sebe, ako to mnohí robia. Mange, Miro, he, mne, moje. Ale Biblia hovorí, že milujte aj svojich bližných, tak ako samých seba. V tom je tá láska, to je tá prejavovaná láska. Takže my, keď budeme súdiť, my keď budeme stáť pred súdom, tak budú zjavené naše skutky. Bude tam zjavovaná náš postoj, náš charakter, aký tam bol, aký to má úmysel. Aj keď si niekomu povedal dobré slovo, alebo keď si niekomu niečo dal, aj v tom bude úmysel, ako a prečo si mu dal. Lebo tiež vo svete sú ľudia, ja som poznal takých, ktorí prišli ku tebe, nemáš, pomôžem ti, na to máš, daj. A potom, keď bol, prišiel čas, ja som mal, prišiel, zomlal odo mňa, nielen to, čo mi dal, ale dvojnásobok. A kapíš to? Kapíš to? A chanel skaleské? Na chanel. Sú takí ľudia, ktorí takto rozmýšľajú matematicky. Že teraz, keď ty nemáš, ja ti dám, ale ja si počkám, keď ty budeš mať a ja zobrám od teba dupno. Rozumiete, na čo myslím? A chaos mám. Možno my sme takýto boli. Možno ani my sme takýto boli. Pendav, dále sa veľa. Alebo viete, takto sme robili. Že keď sme nemáš, ja ti požičam, dobre. Ale toto si nechcel zadarmo. Ty si skrel za to úrok. Interest. Rozumiete, čo si myslím? Takže. Naše chovanie, náš charakter, aký úmysel v tom bol. Jo, mám nepomôžiť, lebo ty nám malové prochábe, ale paradá sa s úmysel ožobratiť ťa, zničiť ťa, mek dávam pre tú hlá, mek buďte sa na kampel. Takže tie úmysel na mňa, no, takže ti pomôže, ti dalové. Tie úmysel bol jeho, aby ťa ozobračil.
prorovíbem. Takže tam, na tom súde, bude každý skutok, či tam bol dobrý, alebo si presne zistený, či to bol, aký mal to úmysel. Dôležitá vec, ďalšia. Milovali sme Ježiša, milujeme Ježiša, máme s ním vzťah, máme s ním spoločenstvo. Žije jeho zákon lásky v nás, premáha jeho zákon nás, je väčší jeho zákon ako my. To je veľmi dôležité. Inú barede lesko kam nebem sa, amen. Rozumiete? Alebo to vás odaj, alebo dávam tam svoj rozumy. Už ja tam naštíle dáv kajci, tam mám gestovačelo. Aha! Už ja tam naštíle dáv bude sa mám, a mám gestovačelo. Tak toto už není zákon, toto je... Nedáš mu toľko, aby si, aby nedaj Bože, mal on viacej ako ty. Ale toto není láska, toto není Bože. Toto je sebeckosť. Toto je manipulátorosť. Dá mu toľko, aby mal on toľko, koľko potrebuje. Dá mu toľko, he? Dá mu to zo srdca. Biblia hovorí, keď niekomu dávate niečo, tak dajte mu dobrú natrasenú mieru. Dávate mu dobrú časť. A keď mu dávate niečo, tak zalazíme nám vagónom, my ti spídeme, my ti ešte hlúpem. Lebo tak, keď konáme, tak bude nám, tak keď dávame, tak aj bude nám dávať. Amen. Amen. Chalapenie, ak neviem, ale aj z toho musíme byť oslobodení. A žiť v slobode tohto zákona. Soj miro, ta miro, stane tu pal peste. Toto není zákon lásky. Rozumiete, toto není zákon lásky. Toto je zákon sebectva. Toto je zákon svetský. Dávať je božské, dávať je dobré, dobyské. Ale ako dávať? Dávať tak, že nečakáš za to nič. To je božské. Amen. Boh nám dal a nečakal za to nič. Boh nám dal syna, nečakal za to nič. Boh nám dal svoju lásku. Tá láska nič neprosí. Tá láska sa, vlastne, tá láska nič nepýta naspäť. Viete, ako sa volá tá láska? Agape. Tá láska je nepodmienečná. To znamená, že keď niečo ti dám, nemá v tom podmienku, že dobre, ja ti dám a potom ty mi dáš. Nie, nie, nie. Tá láska nemá žiadnu podmienku, že neurčuje, dobre, ja ti dám, tak toto a toto. Nie. Jednoducho ti to dám, je to tvoje, rob si z toho, či všetko je to tvoje, si slobodný. Amen. Koľký mňa už požehnali v tej láske a koľko ja som požehnal v tom dáre. Halelúja. Je to požehnanie zobrať od niekoho, alebo keď ti niekto dáva niečo a nemusíš to vrátiť naspäť, že to tvoje, robí si s tým, čo chceš. Amen. Biblia hovorí, že je požehnanejšie dávať, ako než prijímať. Vidíte, viete to, cirkev, viete to, lebo treba to robiť. Treba to robiť. A máte dosť okolo seba, koho treba pomáhať. Máme dosť okolo seba ľudí, ktorým treba naozaj ukázať. Amen. Toto sú dobré skutky, toto sú zákon lásky. Uvedomujeme si, že my sme, alebo predstavme si, že sme imigranti. My sme ako imigranti v tomto štáte. Na? A keby sme chceli tu zostať, čo by sme museli robiť? Čo by sme tu, my myslím, čo by sme tu museli robiť? Museli by sme prestúpiť na zákony, ktoré tento štát má. Tak jest? Museli by sme slúbiť, že budeme dodržiavať zákony, ktoré sú ustanovené v tomto štáte. A ak by sme ich jednoducho porušili, vyhostia nás od tento. Tak je? Veľa emigrantov, alebo môžeme aj my, môžeme na začiatku chcieť slúbiť, áno, môžeme slúbiť, hej, áno, my slúbujeme, že presne budeme dodržiavať tieto zákony, lebo my tu chceme byť, my tu chceme žiť, nám sa tu páči, nám sa páči aj vaše zákony, takže nevidím problém, aby som to nemusel konať alebo robiť. Dobre, my slúbujeme, že sa podvolíme tomu, čo vy budete, alebo vaša vláda nariadi, všetko budeme robiť podľa toho, tak. Len nás tu nechajte žiť.
Áno, na začiatok to myslo dobre. Ale počasie aj tí, ktorí slúbili, zlyhali. Rozumiete? Zlyhali. A keď ich našli, alebo keď ich pristihli pri porušení zákona, tak jednoducho sa s ním už nebavili a vyhostili ho z toho štátu. Je tak? Tak aj my podobne, my kresťania, keď sme prišli kde? Do Božieho kráľovstva. Tiež sme kráľovi slúbili, my budeme verní, my budeme chodiť presne podľa tvojho slova, my nebudeme obchádzať, Pane, ale budeme čestní, budeme spravodliví, budeme posvetení, budeme oddelení. Amen? Či sme takto nepovedali? Nechceli sme na začiatok. Ale čo? Po čase. Kde sú naše sľuby? Aj ten kráľ, ktorý žije v tom kráľovstve, ktorým je Ježiš Kristus, aj on má svoje zákony. Aj on očakáva od nás, že ty ako nový člen, ako nový občan nového Božieho kráľovstva budeš dodržiavať zákony, ktoré sú tam. Amen? A ten kráľ a tá vláda, a oni dávajú pozor na teba, oni dokonca dávajú pozor na teba tak dobre, že oni vidia, či to, čo si slúbil, či dodržiavaš. A ak nie, jednoducho ťa vyhostia, jednoducho pôjdeš von, vyhodia ťa zvon z Božieho kráľovstva. Takže toto, čo platí v tomto svete, v tomto zákonníctve, platí aj v Božom kráľovstve. Amen? Ako sme sa my stali občanmi Božieho kráľovstva? Ako? Tak, že sme prijali kráľa. Amen? A s týmto kráľom sme prijali aj jeho zákony. Amen? A Boh hovorí, že tieto zákony nie sú svetské, nie sú obyčajné. Tieto zákony sú sveté. A každý, kto by porušil tieto zákony, jednoducho bude vyhodený. Amen? A Ježiš Biblia o tom udáva aj svedectvo, že bol nájdený niekto v špinavom ruchu. Alebo bez rucha. Tak ho museli čo? Vyhodiť. Lebo si myslel, že môže byť na tej svadbe, ale v tom sa stále občanom, ak nedodržiava zákony, ktoré naozaj sú zákonmi. My sme povolaní, aby sme sa stali svätými, amen? Ty sám zo seba sa stať svätým nemôžeš, nedokážeš. Ale Boh ťa povolal, dal ťa milosť, aby ti pomohol sa stať tým svätým. A dal ti múdrosť, aby si pochopil Božie slovo, lebo Božie slovo je Boží zákon. A tento zákon je svätý. A preto máš Ducha Svätého, aby ti dal múdrosť pochopiť tento zákon, aby si mohol ho naplňovať. A tak sa stať svätým. A tak sa stať občanom nebeského kráľovstva. Občanom nebeského kráľovstva. A žiť stane v tom nebeskom kráľovstve. Ako občan, ktorý si zaslúžuje žiť. Matúš 7:21. Asi ten verš poznáte. Matúš 7:21.